Teraz budem sedieť sa potešiť. Takže máme za sebou prvú časť vystúpenia folklórnej skupiny Kremienok. Dovolte mi pár slov. Najväčším bohatstvom každej krajiny, každej dediny sú ľudia, ktorých denne stretávame, sú ľudia z nášho spoločenstva. Medzi nimi sú takí, ktorí môžu byť inšpiráciou aj pre ostatných. Svojou odhodlanosťou, snahou ísť si za svojím snom, za svojím cieľom. O svojich úspechoch častokrát nehovoria, ani sa s nimi moc nechvália. Jednou z takých skromných ľudí je aj obyvateľka našej obce. Dovoľte, aby som vám predstavil a privítajte majsterku sveta za rok 2024 vo fitness v naturálnej kulturistike asociácie SANK v kategórii Sport Model Open a Sport Model Open na 40 rokov, pani Tatiana Chobotová. Obecné zastupiteľstvo jej udeľuje za šírenie dobrého mena obce a športový výkon a zviditeľňovania obce Igran cenu obce Igran. Pri tejto príležitosti by som ju rád vyspovedal, dal jej pár otázok. Nech nám priblíži, ako trvala tá cesta za týmto úspechom, kto jej v tom pomáhal a čo všetko si musela odriecť. Dobrý deň, dobrý večer. Ďakujem, pán starosta, za pozvanie. Áno, máme to tu. 2 zlaté medaile. Malá Táňa z malej obce Igram vybojovala 2 zlaté medaile pre malé Slovensko v kategórii Sport Model vo fitness a v kulturistike v kategórii Sport Model teda. Stalo to veľa úsilia, stalo to veľa driny, odriekania, hladu, ale stalo to za to. Máme ich doma. A prečo máme? Pretože ďakujem za to aj môjmu partnerovi a priateľovi Vladkovi Flimelovi, 8-násobnému majstrovi sveta v kulturistike a v bench presse. Pozývam ho sem tiež. Stál za mňou, podporoval ma, zdieľal moje nálady, výkyvy, všetky moje stresy, ale máme to tu. V čom spočívalo to hľadovanie? Áno, môžete jesť, ale nie všetko. Sú tam nejaké predpisy, sú tam nejaké pravidlá, ale dá sa to. Takže Vladko Flimel. Tento podcast je pre čerstvú majsterku sveta, dvojnásobnú majsterku sveta z obce Igran. Ďakujem pekne. Chcel by som upozorniť, že tam vzadu na roli sú koníky, kto by chcel sa povoziť, nech sa páči. A ešte chvíľočku počkáme, než sa prezlečú na druhú časť programu folklórnej skupiny Kremienok.